Potulky bojnicami. Kati, a myslíš si, že sa zoologická záhrada oplatí vidieť s deťmi každý rok? Čo každý rok, ale každoročné obdobie je tu čo vidieť. Ty aj tvoje detičky. Keď celodenný výlet s malými deťmi je tak únavný. No ale to všetci vieme, Lauri. Tu je toľko atrakcií, že deti sa prehrajú a ty si oddychneš. Dá si kávičku, kukuričku a sleduješ, ako si tvoje deti užívajú. To ako tam tak, vieš, na tou Aha, no jasné. Už to chápem. Á, medvede! Ja si vám všetky zoberiem. Ja na to mám. Wow, ty kokos. Ty vyskočím. Moja láska, ty si aký... Ja mám iba jedného vtáka. Čistím vonkajší výbeh slonov a vidím celé stado slonov. Lietajúci slon, to je vtip, veď váži 6 tón. To museli zjesť tony plínatej strany. Čo nadnáša aj slony. Poďme na slony! Ja tam budem prvá, slony! Aha, hotovo. No. Dobre. Poďme ešte pozrieť tie surikaty. Takto stoja. Tak toto by sa mojim deťom určite páčilo. A ty si sa bála, čo tu budú robiť tvoje deti celý deň. A ty si sa tu jak rozjašila.